Ahojte, ja vás všetkých zdravím. A tí, ktorí ma nepoznáte, volám sa Katka, pracujem s Fibonacciho postupnosťou. Onedlho sa chystám do Českej republiky, kde budeme mať dve aktivitky. Prvá sa začína 3.7.2026. Jedná sa o harmonizačné intuitívne kreslenie, kde si budeme vytvárať svoje vlastné hologramy. A v náväznosti na to budeme mať dvojdňový seminár, kde sa naučíme počítať Fibonacciho postupnosť, pracovať s Fibonacciho postupnosťou, pracovať s našim dátumom narodenia a budeme vytvárať takéto vysoko vibračné obrazce. A kde sa to bude konať? Bude to v malej vesničke pri Prahe. Tehov Uříčan sa to volá, tam budem prvýkrát. Organizovať to budeme u Ľudsky v domečku, veľmi sa na vás tešíme. V prípade, že máte nejaké otázky, tak mi napíšte, ja veľmi rada zodpoviem. Krásny večer vám prajem a teším sa na vás. Ahojte.